Dovoľte, aby som sa predstavil. Volám sa Peter Benčič a som predsedom okresného združenia Strany zelených v Komárne a kandidujem na post primátora. Som rodák z Komárna a pre mňa je Komárno srdcovou záležitosťou. Ja a môj tím sme vypracovali plán, ktorý sa dá ľahko vykonať a s tým oživiť naše mesto. Vieme, ako do mesta priniesť prácu a poskytnúť obyvateľom kvalitnejší život. Žiadam vás, aby ste nám dôverovali. Podporili náš plán, jedine s vašou podporou ho vieme dosiahnuť. A prosím vás, aby ste išli voliť a dali svoj hlas kandidátom Strany zelených a novému vedeniu mesta. Za vašu dôveru ďakujem.